Láska, podaž mi ještě hodinky, prosím tě. Na stolíku na nabíjačky. Čau všetci, takže pokračujeme ďalej. Pokračujeme v tomto karníži. Ale vyzerá to byť celkom pohody, akože čo sa toto týka. Celkom do pohody preteknul, len treba mať ľudí okolo seba, ktorým záleží na tom, aby sa nevyjebali. A aby ste sa vy nevyjebali. Teraz som jazdil pre tieho fix setup, ak ste to pozerali, dopadlo to celkom do pohody. Ale bol to fix, hej. Teraz idem otestovať prvýkrát nie fix. Takže open setup. Čo je toto tu Krista? Aha, toto. Ale no tak, poďme. Dobre, tak toto vytiahnuť, zablokovať otáčanie. Parádička, máme to. No a čo som si zabudol? Teraz som to jazdil s kulatým volantom. A idem to teraz pre zmenu vyskúšať s hranatým. Tak som zvedavý, že ako to dopadne, malo by to byť lepšie podľa mňa. A dúfam, že to prežije lepšie aj môj oný. Lepšie to prežije aj tento. Nikto v dohodu aj volant. A nebude tak prehriaty. No to bolo extrémne žalostné, čo to robilo. Tak poďme na to. No, akože brzdí to oveľa lepšie s tým setupom, ty vole. Akože oveľa lepšie sa ide s týmto, no to je pravda. Tam nemôžem ísť takto, no ja to som urobil aj chybu v poslednom kole presne. Spomal, nebo dostaneš trest. Neviem, koľko litrov tu je na prete, dal som si 40. Kolo prvního je 1,21. Akože v setupe to bolo na 35 nastavené, ale ja ti neviem. OK, tak oproti fixu musím ísť oveľa jemnejšie na plyn. Hohoho, jemnejšie na plyn, OK. Za 1,35, celých 45.
Ajaj, to bola chyba. Oh, ale nejako mi to asi odpustilo. Aj ne. A druhýkrát asi skúšať nebudem už. Akože spokojný som s tým časom celkom na to, že to bola plná nádrž. Uvidíme, ako sa to pôjde s prázdnou. Keďže tento setup je celkom dosť živý, ale myslím si, že úplne pohodička. Asi to nechám na tom setupe, budem veriť, neviem, kto ho už vytvoril. Ale budem veriť, že mi to bude stačiť do konca. No. No, budem si pozrieť každopádne, ako vyzerá ten stream. A zase mi tam zmizol Rayslab. Zase ho neviem. Ja aj vlastne neho teraz tu nevypadám. Okay, to nepovedal. Ale stalo sa mi to teraz, že vlastne mi zmizol Rayslab. Neviem prečo. Na streame pred týmto. Proste ja som ho tam mal mať a zrazu pff, nebol. No, dobre, je tu. Paráda. To som si hlavne potreboval odkontrolovať. Save as, my setup, no. Okay, tak poďme na toto vyskúšať, toto by malo byť ešte živšie a opatrnejšie, ale... Akože fakt. Fakt! Trať je voľná. Vypni ten omezovač. Akože, keď si ultra kokot, tak si zatlieskaj. No, sof jedna, no, okej. Okay. Hele, ale to nie je normálne, aby to takto vyzeralo, toľko, že tu pytle do mňa narazí. Čo nevidel, že sme v sebe pichnutí, lebo len to nevedel zabrzdiť. Dúfam, že mi to nedá minus. Fakt. Popraví Tomáš Volný. Akože nemám slov. Fakt nemám slov. Na čo sa tam pripájal pre Boha? To už je nič. No aha, akože ako som ho mal vidieť asi. Lebo tam je horizont, tam bol kopec, tam som ho nemal ako vidieť, proste. Úplný kretén. Dúfam, že sa dostatočne kvalifikujem pred ňa. Nikto v dohledu, vem za to. Máš dva kola a první místo je doufám naše. Hahaha, bodaj by. Uvidíme, či na zemi zanese palík, prvé zakrutie.
Dobre. Ty vole, to je troška iný setupík, troška inak to ťahá do strany. Ako s tou plnou nádržou aj, ty vole, okej. Takže to je určite na dvojku to vojdem. Okej, toto sa dá celkom pekne spraviť. Ej, dobre, tam budem pomalšie musieť ísť. To je to pohoda. Do dvojky a ideme na výjazd. Tak to poďme rozbiehnuť poriadne. A on je tak nejako spravený ten setup, že môžem až na podlahu brzdiť. Ako keby ten ako keby tá sila brzdy nie je na 100% nastavená, alebo čo. Ale je to zároveň akože perfektné, hej, lebo sa nemusím toľko báť. Toto mám horší čas, oveľa. To už som moc skoro zatočil. Také nedotáčivé mi to strašne príde. Fakt. To bol veľmi zlý výjazd. Nové nejrychlejší kolo pro Gonzales 1.24,65. Třetí pozice. Dobre celkom. Ale... pomalšie čo som dal, tuším, ako s tým fix setupom. S tým fixom som dal 24.9, tuším, najlepšie. Neviem to presne, musel by som si to pozrieť, ale tak sa mi vidí, no. No, celkom je to seká v tejto replayku, mal by som toto veľa. Toto tu je len zle pozapínané. No. No to ide fakt žalostne malo FPS-ik. No nič, no akože čtvrté miesto, ale do pohody, akože dá sa to. Pohodička. Jajaj. Takže poďme na to. Akože ten safety rating by som aj chcel zvýšiť, ale hlavne ten high rating, to už ide troška vyššie, no.
No uvidíme, že či mi to nezhorí, lebo ono sa to zvykne vypnúť, ten volant, keď mu je šteplučko. Tak dúfam, že to nenastane. A tu bol ten Jose Sanchez, no, a on tu bol predtým, on má to žlto-modré auto, minulý pretek. A teraz je 26.1. Neviem, no, možno, že to fakt rýchlejšie, ťažko povedať, neviem. Vidíte, v každom prípade skoro som zabudol, musím si nastaviť oný pretekový setup. Koľko mi to dalo benzín? 35 litrov. Bohače, ja neviem, či to stačí. Neviem, no. Ja si tam prihodím 2 litre, aspoň. A uvidíme, no, hádam, to bude pohode. No, akože som spokojný celkom, ale je to také tesné celkom, všetky tie oné pozície. Tí prví dvaja sú samostatná jednotka. A potom je 3 desetinky, no. Ale fakt neviem, mne to príde, že sú to lepší čas. Neviem, musel by som si to fakt pozrieť zo záznamu, že aké časy som dával s tým fix setupom, aby som to vedel keď tak nejako porovnať. Lebo nie som si úplne istý, že či som rýchlejší s týmto. Ale ide sa s tým dobre, ide sa s tým určite lepšie. Je bezpečnejší o dosť. Hlavne na tých brzdách, nemám toľko strach, že prebrzdím zadné pneumatiky. No, aj tie predné, no celkovo tie prebrzdenie, že môžem viacej stlačiť tú brzdu. Možno aj preto by som vedel byť rýchlejší, len ja sa stále bojím, lebo som zvyknutý z toho fixu. Ale to, nechcem to zrovna testovať nejako v pretiku, možno nejde, kde si budem aspoň trochu istý. Máš to za sebou, čtvrtá pozice. Ale štvrtá pozícia není úplne zlá, poďme si ako je. Dúfam, že to není pit stop. A zase som na tejto strane, takže mi to hen tam pošli chlapec na tej druhej. A není tu pit stop. Tak to si to dáme, nastavíme. Ja dúfam, že ma nikde nerozseká zo zadu. No už by to mohlo začať. A ten Jose je zase za mnou. OK, fajne. Čtvrtá pozice. Teplota trate je 19. Teplota vzduchu je 17 stupňů. Buď připraven. Ty vole, ten malý, jaký raketový štart, ten chalán za mňa. Ja som ale bol zvyknutý z toho fixu, že dupnem a ide to. Zrazu ma stvrtlo, pozerám, hej, tak s týmto setupom to nebude také rúžové, ale pohodička. Thank you.
start. S tím se dá něco dělat. Fleming je první. Jedna raketa vyštart, takže wow. Kalan začínal šiestý. Zatím ti to jde dobře, takže tu pozici hlavně nestrať. Druhá pozice. No, treba s tým viacej bojovať. Ale je to rýchlejšie. Ty vole, mi stisla ryťku, teda ti poviem. Wow, tak toto bolo čo? Ty kokos, akože toto bolo wow. Sakra. Musíš zpomalit, jestli nechceš dostat trest. Dobre. Tak to sa mi to páči. 1,26,66. Tam by som si to mal viacej nadchádzať, si myslím. By som asi viacej pneumatiky pošetril. Pekne, pol sekundy už mám, dobre. Teraz som to trošku stratil. Takto na hrane sa to robí do psej matere.
Yes. Myslím si, že jsem pochopil tuto trať. Ale chcelo by to ešte zistiť, kde si môžem dovoliť toho viac. Tohle bylo tvoje nejrychlejší kolo. Čas kola byl 1.24,74. Ale úžasné ten si to. Čas kola 1.24,51. Fakt sa s tým dobre ide. Jeden dál. Tam som sa už troška prerátal. No uvidíme, či mám rýchlosť na to sa mu zdialiť, ale pevne verím, že hej. Som to tam už veľmi prekombinoval s tým brzdom a plynom. Sakra, zase. Pravačka obsazená. Pravá čestá. Musím skôr brzdiť. Ujeď ma, tohle si snad nenecháš líbit. No a cítim, že už volám zase mi hovorí s Bohom. Kára vlevo, levačka čistá. Teraz, keď už sa ničia gumy, chce to viacej preciznosti, veru. Už sa to aj González tlačí. Jo, vlastne s ním som mal ten dobrý súboj, ja som si ho nakoniec nenatočil. A ten bol aký dobrý. Tak to teda bolo s ním, ale tuším, že hej.
To bolo celkom epic, jak sme do tej dole kopcom zákruty išli vedľa seba, bok po boku. Tam sa to dá pekne skracovať a nie sú za to penalty. Veľmi pekne sa to tam dá skracovať. Akože získavam tam veľa, ale nedokážem ho tam predbiehať logicky. Ale baví ma to, mega, kolo na kolo, tri auta, wow. Čas kola byl Už necítim volant, už zase. No jo. Ale buď to bude kvôli gumám, alebo kvôli force feedbacku, akože... tak trochu z oboho, ale skôr si myslím, že to není, že by mi ho vypínalo. Lebo na rovinke to cítim, aj keď troška vyfejdované. Ale skôr to je ako... keď mám zničené gumy proste. Backmarker nám tu ešte zamiešal kartami. Bacha, vlevo, vlevo voľný. Mezera mezi tebou a Gonzales. Před tebou je 0,7. OK, musím predložiť prznú dráhu, lebo gumy to už nezvládajú na takej úrovni ako predtým.
Blakea. Ty vole, tam už vůbec nedrží ty gumy, ale že vůbec. Nejedu mi už vůbec ty gumy. Just, nemáme problém. 13. kolo, ty vole, a gumy fuč. Mám 15 litrov benzín, to by mi mohlo vystačiť. Možno, že aj tie dve, čo mám navyše, robia nejaký rozdiel, ale chálam predo mnou je zrazu nejaký rýchlejší. To mi je jasné. Ej, no, ale asi nie až tak úplne. Jo. Nejedu mi ty gumy, nefunguje to. Ztráta na auto před tebou je 0,9, žlutá vlajka. Ty vole, už mi to vôbec nefunguje, nebo? Žlutá vlajka, třetí pozice. Auto za tebou má čas kola 1.23,94. Joj! Pravačka čistá. Ty vole! Vypadni! Si robíš srandu? Kára vlevo. Levačka čistá. To čo je za kokota? Nielen, že mám kontakt do piče, ale ešte aj spomaluje a brzdí absolútne nerešpektovanie modrých vlajok. Mali by ho obesiť. Rituálne podpáliť zaživa. Fakt, teraz keď som bojoval o prvú, druhú priečku, tak som tretí. Dobre, no. Tak stáva sa nízke sovko, berme to s nadhľadom, bude líp. Bude líp. Pridej, nebo ťa ten za tebou dojede. Je to, že ma dobehli aj za mnou už. Nie. Žlutá vlajka. Tento by mohla už rakiknúť. Na čo tam ten čurák stojí a robíš o tú vlajku každé kolo? To je tiež nejaký degeš. Akože ja som tu išiel svoju stopu, nečakal som, že ten chalán to bude tak brzdiť, hej. Ale je to tak trochu aj moja chyba, mohol som to predvídať, ale samozrejme v zápale boja som nechcel dopustiť o to, aby som stratil pozície, tak ma tu pozdržoval piču, sám nechápem, ako som ho tu dokázal predbehnúť. To som sa mu tam napchal, ty kokos, počkaj, koľko kolo, 14, dobre.
To si môžeme pozrieť, jo, to bolo epic, epic. To sa inak ani nazvať nedá, to je epické. Ukážkový je tento setup, nádhera. Absolutná spokojnosť. Ešte sa musím naučiť s ním jazdiť lepšie a bude to úplne top. No jo, tie pneumatiky už tak trošku neposlúchajú. Ale hádam, nestratíme ďalšiu pozíciu, keď môžeme byť na pódiu. Tri kola pred koncom, hey, come on. A henty idú do obiedla seba, do tej zakruty. No dúfam, že sa tam nerozsypali. Fú, ty vole, ale ten Gonzales tam prebudal moc. Dobre. Že šecha len má rýchlosť, no tam sa mu lečo stalo, že sa prepadol. No on tento za mnou začína nejaký chytať rýchlosť do faka. Nenech sa vyprovokovať tým za tebou k chybie. No boha, koľko mám ešte brzdiť, aby mi to podradilo, Kristo? Je to teraz úplne iné, vzhľadom k tomu, že mám viac a menej benzínu, tak nemusím už dávať do dvojky, ale na trojku to tam prejdem. A toto je zase ten spomalovač 2000. Chlapec môj pekný, počúvaj ma. Ujdi. Veď za to. Ale šlo to aj lepšie urobiť určite, nebol by som taký široký. Bacha vpravo. Požár je vedle tebe. Hlídej si stopu. Pravo voľný. Nemyslíš si, že ti to darujem, brášku? Kvôli backmarkerovi ďalšiu pozíciu už nepustím. No ja som spotený, ty vole. Wow. Takže s týmto volantom to je jednak oveľa lepšie a neprehrieva sa mi toľko ten volant, nemusím ním toľko otáčať. Takže s tým kulatým Porsche Cup nie je. Fakt mi to tam išiel pustiť. Fakt. Hezky to podrž ve směru. Pravo volný. Nedám ti to. Zabudni. Doriti. Dobre. Dobrý chvat. Toto uznávam. To dobre spravil to. No, bodaj by to tak fungovalo, brach. Že sa mu tam vec spiem. Hej, rýchlejší a veľmi dobre to urobil. Išiel si na lepšiu stopu a presne ma skrížil. Dojíždíš toho pred tebou. Rozestup je 0,44. Čas kola byl 1,25,61. Akože tak trochu ma to sere, chcel som mať pódium. Ale má evidentne rýchlosť. Možno ho ešte vyprovokujem k nejakej chybe. Takže oveľa rýchlejšie prejazdy mám týmto sektorom. Prebrzdil to. Ty vole. Ale nemal som rýchlosť už. Dobre to urobil, veľmi dobre to urobil. Ty kokos, tak ďalšiu som teraz stratil kvôli nemu, fakt. Tohle si snad nenecháš líbiť. No, aký mám na výber, ty kokos. Tak piaty nakoniec až. Ej, ale boj do poslednej zákruty, fakt. Wow.
toto bol celý pretek, jeden veľký súboj a fakt mega. Toto som si užil a veľmi pekne, akože... Toto bol fakt pretek. Yes. Tam sme sa bavili o tom 15. kolo, či 14. tuším. Jak som obehol toho backmarkera, hej. Takto, poďme si to pozrieť. Veď, ale jak išiel? No počkaj, dajme si to takto ešte raz. Dáme si to z Chase-u. No, trošku to potiahneme ďalej. To dáme zoom out, nejde. To dáme troška. Aha, to už je moc. Tak, toto dáme. No akože dobre, mohol som ho tam vidieť, mohol som tu možno trošku viacej čakať, ale... No, tam mi to proste nevydalo, no, moja chyba. Bola to moja chyba, ale proste on tam dosť zavadzia. A toto, že neuhol, neprepustil mi tú pozíciu. Čo ti jebe? Tak toto bola až aká. No. Ale akože dobre to bolo. Úplne som spokojný. Tak pevne verím, že sa vám to páčilo. Ja si myslím, že to bol celkom dosť v pohode pretek. Idem sa akurát pozrieť na výsledky. Aj rating minus 0,04 za ten kontakt. Ako inak, ďakujem. Ale či safety rating, tak aj rating plus 35. OK, za chvíľu budeme na 1.4. Dúfam, že to vytiahneme vyššie potom. No nič, každopádne myslím si, že toto bol dosť popiči, no. Dúfam, že sa vám to páčilo. A keď hej, tak dajte odber. Napríklad. Alebo sa pozrite na moje ďalšie videjko. A teším sa na to. Každopádne ďakujem vám veľmi pekne za sledovanie a dúfam, že ste si to užili. Vidíme sa pri ďalšom videu. Peace!